Toto je Pajex, varené hovädzie menu. Kompletná denná porcia pre vášho psa, pripravená šetrnou metódou sous vide pri kontrolovanej nízkej teplote. Po otvorení balenia okamžite ucítite prirodzenú vôňu hovädzieho mäsa, zeleniny a byliniek. Preložíme do misky a všimnite si tú mäkkú, jemnú konzistenciu. Lyžicou sa rozmiesí úplne bez námahy. Tu nie je čo lámať ani drobiť. Mäso je tak akorát, pripravené presne tak, ako to ocení každý pes. A práve v tom je rozdiel oproti bežnému mäsu. Toto nie je len proteín, je to skutočné vyvážené menu. 45% hovedzieho mäsa, držky, srdce, pečeň, kostná pasta, mrkva, jablká a hrušky, ľanový olej a barv bylinná zmes. Všetko v jednom balení, nutrične vyvážené, stačí rozmraziť a podať. Žiadne doplňanie, žiadne miešanie surovín, bez obilnín, bez umelých konzervantov. Vhodné najmä pre psov s citlivým trávením a pre seniorov, ktorí ocenia mäkšiu a ľahko stráviteľnú stravu. Rozmrazíte, preložíte do misky a podávate. Nič viac nie je potrebné. Piper Streets – správna cesta k zdravému krmeniu.